Dnes budem v drafte brať iba výhercov World Cupu, výhercu proste majstrovstiev sveta vo futbale. Niečo na tento spôsob sme robili naposledy s Ligou majstrov a teraz to ideme urobiť s majstrovstvami sveta. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Takže poďme rovno do toho, ideme do online draftu. Pravidlá sú teda veľmi jednoduché. Musíme v každom piku brať hráča, ktorý vyhral MS, čiže napríklad bude tam Mbappé a bude tam Ronaldo, budeme musieť zobrať Mbappého, lebo proste on vyhral majstrovstvo sveta a Ronaldo nie. Čiže poďme si zobrať formáciu. Asi si zoberem 4-3-2-1, to je taká moja asi najobľúbenejšia in-game formácia. Vyskúšame, ako to tam bude padať s tými heučkami, esučkami a tak ďalej. Nie sú tu síce krídla, ale dáme tomu pokus, takže poďme na to a let's go. V kapitánovi, no tak, budú tu nejaké ikony alebo dačo? Je tu Ronaldinho, vyhral World Cup? Ja si nie som na 100% istý popravde. Neymar vieme, že nevyhral, Mahrez nevyhral, Sanzone, Quintero nevyhrali, takže ideme sa pozrieť na Ronaldinho. Ja si reálne nie som na 100% istý z hlavy, ale typoval by som, že asi áno, ty vole, aj keď neviem. Je to tak, má tam World Cup v roku 2002, takže môžeme zobrať Dinha, len je škoda, že nám bohužiaľ nebude linkovať, keďže je to krídlo, takže nám pôjde na lavičku, ale je to samozrejme veľmi fajn hráč, takže poďme na to, začníme hrotovým útočníkom, nejaký Kylian Mbappé by nebol zlý? No túto to bude zaujímavé. Fú, túto smif ani neviem, ako čeknem. Popravde, bohužiaľ asi ženské futbalistky nebudem čekovať, lebo neviem, že či oni mali nejaké MS. Mali, ale asi ja to nemám kde pozrieť na nejakej spoľahlivej stránke. Na Transfermarkt napríklad, stránke máme iba mužských futbalistov, takže bohužiaľ asi budem čekovať iba ich. Haaland vieme, že nevyhral, Dybala vyhral, že? On tam bol, jo, on bol na MS poslednom. Paulo Dybala má u seba World Cup, takže bohužiaľ Haaland, Smith, ani druhá Smith, nemôžeme ich brať. A tak teda bereme Paula Dybalu. Poďme sa pozrieť na SUčka, čo nás čaká tu. Karim Benzema, on tam nebol, že? V repre, on nemá World Cup. Nemá World Cup. Mertens nemá, Gakpo nemá, Firmino tiež myslím, že nemá. Brazília to nevyhrala teraz poslednou dobou. A samozrejme ani Rafa nič, takže môžeme si vybrať, koho chceme. Zoberieme samozrejme Benzemu, ten nám aj pomôže na chemistry, keďže je to radioactive karta. A poďme sa pozrieť na SUčko číslo 2. Máme tam Lionela Messiho, takže ten samozrejme vyhral. Puškáš, predpokladám, že asi nevyhral s Maďarskom, nie? Puškáš nemá nič, takže ešte by som možno Nkunku ho mohol vrať, nie som si istý, či tam bol. Každopádne dobereme Messiho, to je super, proste, keďže bude tiež automaticky na dva chemistry. Dve radioaktívne karty máme hneď takto v útoku, môže byť, vôbec to nezačína zle. Poďme sa pozrieť na SZ-ko číslo 1 a tuto skúsim pozrieť, že či náhodou Puteas a tak ďalej nemajú tie World Cupy, len budem to musieť pozrieť na nejakých iných stránkach. Jo, takže na Wikipedii som našiel, že vyhrali ženský World Cup v roku 2023, sa mi zdalo, že to vyhralo Španielsko. Takže si môžeme vybrať medzi Cuijaro, Puteas, Modrič World Cup nemá, De Jong tiež a Bellingham tiež nie, takže zoberem Puteas, myslím si, že to bude náš najlepší výber. Poďme sa pozrieť na SZ-ko číslo 2, kde myslím, že z týchto asi nikto, môžem skúsiť pozrieť tie ženy. Táto tu Debric vyhrala iba U20 World Cup, takže to rátať nebudem, budem rátať iba proste World Cup, tie hlavné, nie tie mládežnícke súťaže, lebo to by bolo moc komplikované. Takže zoberem napríklad Dardera, dajme tomu. Poďme sa pozrieť na ďalšie SZ-ko, ktorým uzavrieme zálohu a tu tiež myslím, že není asi žiadny výherca World Cupu. Čiže si opäť môžeme vybrať, že koho chceme, kto nám najviac bude sedieť do chemistry a tak ďalej. A zoberiem napríklad Saula, dajme tomu. Poďme sa presunúť do obrany. Javý obranca, no, tak tuto to bude mať zaujímavé to ísť pozrieť. Podľa toho, čo som našiel, tak nikto z týchto hráčov a hráčiek nevyhral World Cup, takže môžeme si zobrať, kto nám bude sedieť. Ako Alonso nám dáva najlepšiu chem, ale neviem, či ho chcem popravde. Asi oveľa radšej zoberiem túto Moroni, ktorá je aspoň ako tak použiteľná. Poďme sa každopádne pozrieť na stopérov. A Hummels, ten sa mi zdá, že asi bol v tom kádri, ten asi vyhral. Je to tak a to isté asi aj Romero. Takže tu máme dva výbery. Romero alebo Hummels. Pozriem sa ešte na Greenwooda, alebo teda na Greenwoodku. Takže môžeme tu si vybrať iba medzi dvoma hráčmi a to je teda Romero alebo Hummels. A zoberieme Romera, lebo je asi trošku rýchlejší, plus nám dá link aspoň plus jeden chem, keďže sa bude rátať tam ako Argentínčan spolu s Messim a Dybalom. Poďme sa presnúť na druhého stopera, kde nás čaká. Tuto sa mi zdá, že asi nikto, takže si môžeme vybrať znovu, koho chceme. A trošku na chemistry nám pomôže Smalling, keďže je z Rímu, takže hodíme ho tam. Poďme sa pozrieť na pravého obrancu, kde veľmi dobré výbery. Myslím, že tu ale není nikto, žiadny výherca. Takže si môžeme vziať kľudne tohto Risa Jamesa, ktorý vyzerá parádne, prípadne Di Lorenzena by nám dal o jednu lepšiu chemistry, ale asi chcem vyskúšať tohto tu Risa Jamesa, ktorý vyzerá fakt super, takže hodíme ho tam. Poďme sa pozrieť do brány, či nám padne nejaká ikona alebo niečo. Emiliano Martinez vyhral World Cup, Stegen myslím, že nemá. Každopádne Manuel Neuer má tiež samozrejme World Cup, takže si môžeme vybrať medzi Emiliano
Emilianom Martinezom a napríklad Manuelom Neuerom, to sú asi jediné naše dva výbery. A tak zoberieme Emiliana Martineza, lebo nám pridá riadne veľa chemistry, 22 chem a tým pádom máme aj 88 rating, čiže dosť dobrý draft na to, že bereme výhercov World Cupu, tak dosť dobrý draftík. Je to aj pochopiteľné, lebo väčšinou výherci World Cupu sú nejakí tí dobrí hráči, takže dáva to zmysel, že ten draft asi zlý nebude, ale aj chemistry je fajn a tak sa môžeme presunúť rovno na rezervy. Poďme, nejaké ikony ešte by to chcelo určite. No tak toto bude zaujímavé. Klaus, neviem, či tam bol vtedy, keď vyhrali. Nebol, takže to musím ešte pozrieť, napríklad Samker. Tá tiež nič nevyhrala, čiže tu nemáme nikoho, kto by vyhral World Cup. Tak koho si zoberieme, ty vole? Samker by trošku linkovala s Reesom Jamesom, ale ubralo by nám to na tých argentinských linkoch. Asi reálne zoberem Tierneyho, lebo je to ľavý obranca z La Ligy, takže možno, že sa nám zíde na chemistry, takže skúsime to. Jo, plus 2 chem, takže to nebol úplne zlý výber. A tak poďme pokračovať ďalej v rezervách a uvidíme, čo nás čaká tento raz. Di Maria bude mať World Cup určite. Ten samozrejme aj strelil gól vo finále, takže musíme zobrať jeho, okrem toho tu na výber myslím, že nemáme. No a poďme sa pozrieť ďalej, čo nás tu čaká. Nkunku musím pozrieť, či tam bol. Nie, on World Cup nemá, takže myslím, že tu nemáme nikoho. Werner 2014 určite nebol vtedy, takže World Cup nemá, čiže si môžeme zobrať opäť koho chceme. Grimalda nám asi moc netreba. Nkunku možno kvôli linkom a Timo Werner tiež asi není moc potrebný, takže zoberiem napríklad Nkunku ho keby náhodou, ale dá nám to iba plus 1 chem na miesto Benzemu, takže to asi v tejto chvíli nejako úplne nepotrebujeme. No a poďme ďalej. O, Puškáš je tu znovu. Giroud, ten myslím, že má World Cup, že? Lord Giroud, samozrejme. Je to tak. O, Lord Giroud, kámoško, samozrejme. Čo tu nejaký Puškáš, ty vole, to nás nezaujíma. Musíme zobrať samozrejme Lorda the Goata Girouda. Dobrany, bohužiaľ by nám riadne ubral chemistry, takže asi ho nezahrám. Každopádne uvidíme ešte, ako sa to bude vyvíjať. Posledný hráč na rezervách. Tuto myslím, že není žiadny výherca, takže zoberem. Dajme tomu najvyšší rating. No a poďme už iba na lavičku. No tak zaujímavé, že máme fakt iba jednu ikonu toho dňa. OK, teraz som ich privolal a myslím, že si budeme môcť zobrať niekoho z nich. Nikto z týchto hráčov World Cup nemá, ani Chulita, ani Puškáš, takže si kľudne môžeme vybrať, či chceme Puškáš. Asi Chulita zoberem. Jo, lebo on vyhrá DZ-ko, Dňa máme na lavičke, dáme ho napríklad na miesto Dybalu. Myslím si, že určite bude Chulit v tejto chvíli lepšia voľba. Útok už máme dosť dobrý, takže zoberieme Ruta Chulita a dáme ho napríklad na miesto Saula v tejto chvíli a vyzerá to už fakt ako veľmi, veľmi schopný draft. Ešte nás čaká samozrejme pár posledných pikov, takže poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká. A tu tiež nemáme, počkaj, Aouar, on bol Francúz, neviem, či náhodou nemá World Cup, ale myslím, že nie. Jo, nemá nič, takže opäť si môžeme vybrať, koho chceme a rozmýšľam, že či tu je vôbec niečo, čo by nám nejak pomohlo. Zoberiem asi Aouara, keďže on je z AS Rímu, takže pozrieme sa, či náhodou nám to nepridá chem. Nepridá, takže si ho zatiaľ necháme na lavičke. Poďme na tieto posledné výbery sa pozrieť. Tuto opäť je to non-rare pick, nebudem to riešiť, aj tak nám nepôjde do základu. Poďme sa pozrieť ešte na posledných hráčov. Tuto tiež myslím, že nemáme žiadného výhercu World Cupu, takže zoberiem napríklad tohto. A posledný pick predtým, ako sa ešte pozrieme na brankára, tak tu tiež myslím, že není výherca World Cupu, takže zoberiem opäť napríklad najvyšší rating a do brány, že by ešte nejaký brankár, ktorý má World Cup vo svojej histórii, vo svojej kariére, vyzerá, že nie. Takže tiež zoberiem najvyšší rating, lebo už nám to aj tak nejako moc nepomôže. No a vieš čo? Sorry Emiliano Martinez, sorry Emi, ja tam asi dám toho Girouda. Je to minus 2 chem, takže to není taká katastrofa. Lord Giroud, poď do brány, tebe verím viac. Aj keď Emi je tiež borec. No a poďme teraz zobrať trénera a uvidíme, či ešte nejakú chemistry nám to pridá. A vyzerá, že 26 chemistry je ten maximum, čo vieme získať. Takže zoberieme napríklad tohto Škóta a tým pádom náš World Cup draft má dokopy 114 rating, takže celkom fajn draft, akože reálne. Asi si tam hneď na začiatku sabneme Dýňa na miesto Dybalu a zvyšok podľa mňa môžeme nechať tak, jak je. Myslím si, že je to pekný draft. A dokonca, keď sem dám Aouara, tak nám to ešte aj pridá chemistry, takže asi to spravím takto a sabneme tam možno Putejas na miesto Dardera a zvyšok teda bude rovnaký. Takže poďme do prvého kola. V prvom kole nás čaká super s Casillasom, Carlos Albertom, Dembelem, Pelem a Krajfom, takže celkom fajn draft tiež. No a vyzerá, že týpek ide striedať tiež, my to prestriedame tiež. Tento draft budeme hrať tak, že Ronaldinha šupneme asi sem, Putejas šupneme sem a zvyšok vlastne môže zostať tak, jak je, si myslím. Poďme, Lionel Messi, no tak. Lionel Messi krásne to urobil. Lionel Messi pokračuje. Ešte Messi. Není to gól, neuveriteľný zákrok Casillasom, ktorý tiež vyhral World Cup vo svojej kariére. Ty kokos. Pozraz na Pelého, prvá šanca pre súpera. Bacha na tento útok, kde je aj Erling Haaland. Pozor, toto prešlo cez Aouara priamo. Bacha na túto tutovku, Smalling to odobral. Ešte to Romero musel zblokovať pre Boha, to sú odrazy toto. Poďme teraz Karim Benzema, skúsme finesu na ľavačku a Casillas opäť vyráža na roh. Putejas skúsi to dostať na Ronaldinha. Ronaldinho vyhrá hlavičku a Karim Benzema. 1-0, pome. Pozor teraz na veľkú šancu pre Johana Krajfa. Giroud, to je zákrok. Ronaldinho prihrá to na Putejas. Putejas vo velikanskej šanci. Putejas, ale Casillas opäť drží.
Ale toto jak prešlo? Preboha, skoro z toho bol gól. Ideme teraz, je tu Alexia Putellas, ktorá môže prejsť pekne. Prihrávka ešte jedna a Ronaldinho nepremení túto šancu. Poďme, veľká šanca pre Messiho. Lionel Messi, ale som mal dať finesu. Poďme, pekná prihrávka na Reece Jamesa. Reece James je tu uvoľnený, skúsi to prihrať ešte. Lionel Messi, ale zase iba do Casillasa, pre boha, ten ho drží. Poď, veľká šanca pre Karima Benzemu, môžeme rozhodnúť tento zápas a Karim Benzema ho pravdepodobne konečne rozhoduje. 2-0 a tým pádom zaslúžene vyhráme. Poď, Messi to ešte posunie na Benzemu a Karim Benzema, prihrávka na Ronaldinha. Ronaldinho pridá aj tretí. Čiže je to tam, postupujeme do druhého kola, poďme rovno na to. No a v druhom kole sa postavíme proti týmu, kde má Virgila, Mendyho, Zanettiho, Kanteho, Miuhem, Chulita, Krajfa a Eusebi. A ty vole, ten útok, aj tá obrana je veľmi fajn. Poď, že by nám vyšiel kick-off glitch? Že by nám vyšiel kick-off glitch! Let's go! Karim Benzema hneď v prvej minúte sa ujímame vedenia. Poď teraz na Ruta Chulita, pozor, to bude penálta pre súpera, môže hneď vyrovnať v zápätí. Prepne sa na Miuhem, skúsim zostať v strede, že či náhodou to neprešpekuluje a pôjde do stredu. Išiel bohužiaľ do ľava. Poďme teraz s Ronaldinhom. No tak, Ronaldinho, prihrávka na Benzemu. Karim Benzema. Ešte to skúsime prihrať. Krásne tam Pipek slidol. Ja som to nadhodil tú prihrávku a Putellas nás posiela znovu do vedenia. Pozor, velikánska šanca pre Krajfa. Johan Krajf ešte. Dobre. Nie. Ježiš. O môj Bože, práve sme si skoro aj vlastný gól dali. Poďme teraz s Lionelom Messim. Nič. A to bude možno penálta predsa len, žiadna nič. Bude z toho penálta a tak si kopneme penáltu aj my. Ja to napalavím s Benzemom do pravého horného rohu a je to gól. Skočil do pravého dolného rohu, myslím. Ronaldinho, Benzema. No tak, Karim Benzema, skúsme z úplnej diaľky tú finesu a padne nám to tam. 4-1, Benzema hat-trick, myslím. A to možno bude posledný gól v tomto zápase, lebo postupujeme vďaka tomuto rečpitu do semifinále. No a bojovať o finále budeme proti súperovi s Guardiolom, Chulitom, Krajfom, Riberim. OK, zaujímavý draftík. No tak poď, skúsme aj s Messim finesu pre zmenu, ale je to iba brvno. Poďme teraz, Reece James. No tak, Reece James, skúsi to prihrať. Máme tu Messiho, dostaneme to na Putellas. Putellas teraz nájde Chulita. Ešte prihrávka, pekné kombinácie. Alexia Putellas, prihrávka na Benzemu. Karim, Benzema. Tá, to mal byť gól. Poďme teraz, máme tu Ronaldinha rozbehnutého. Ronaldinho, pekne, dostane to na Benzemu. A Karim Benzema. Tu je tá finesa. Plus, pekné zakončenie. Poďme Messi, skúsi to na Ronaldinha, Ronaldinho na Benzemu. Ó, on to zachránil ten brankár kompletne. To bola pekná akcia, ja už som si myslel, že garantovaný gól. Poďme teraz rozbehnúť akciu, no tak Reece James môže to nacentrovať na Karima Benzemu. Je to... Jože, to je v bráne. Poďme, Benzema zachytil loptu a Lionel Messi dunk zachránil v poslednej chvíli. Typek má šťastie, že prehráva iba 1-0. Poďme teraz Ronaldinho, skúsime nájsť Aouara. Dostaneme to na Putellas. Putellas, môže to tu prejsť. Stále Putellas, pekne. Putellas pokračuje, skúsi to tam prihrať. Máme tu Aouara. Aouar ešte na Benzemu a konečne z trošku šťastia. Už sme si zaslúžili ten druhý gol. Lionel Messi má tútovku hneď na začiatku druhého polčasu a aj ju premení. 3-0. Chulit nájde Messiho. Messi zvýši na 4-0. A vyzerá, že štvrtý gól bude asi ten posledný, lebo postupujeme do finále. No a vo finále nás čaká tento tím. Wow, Maldini, Chulit, Zico, Eusebko aj Haaland. Veľmi pekný draft. Každopádne my máme draft plných World Cup výhercov, takže oni vedia, čo to znamená vyhrať finále. Takže poďme to spraviť aj v drafte. Poďme, Messi sa tu dostane. Messi, pekne Leo. Stále pokračuje Messi, prihrávka na Benzemu, či kto si ty zač, to bol Darder, ale Benzema dáva gól. Tak toto bola akože riadna halus. A týpek mi to rage-kvitol po tomto gole, tak takto rýchle finále som neviem, či niekedy odohral. Jeden gól stačil na to, aby to rage-kvitol vo finále draftu. Akože bol to riadne havuzný gól, ale ty vole, až tak ho to nasralo, hej, že to rage-kvitol a zahodil celé finále, ktoré kľudne mohol ešte vyrovnať. Dobre, no, tak sme vyhrali draft. No nič, tak tým pádom si samozrejme vyzdvihneme naše odmeny a uvidíme, čo nás čaká za výhru. 5 kapek a 50 kapek, toto padá dosť často. No a ja samozrejme šetrím peky na toty, takže si to bohužiaľ neotvoríme, ale otvoríme si to až počas toty openingu. Každopádne píšte mi určite do komentárov nápady na ďalšie takéto drafty alebo hociaké iné, ktoré by vás zaujímali. Určite sem šupni like, daj som odber, zapískaj sa pre jasnou kontentu a chod si pozrieť toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s mojou lúčim a čaute ľudia.